sobotu 18. februára sa v galérii Jabloň v Prievidzi uskutočnil prvý zo série kultúrno-environmentálnych festivalov s názvom Minifest Planéty A. Sme mladá iniciatíva Planéta A a vznikli sme ako študentský projekt a chceme prinášať do Prievidze environmentálne a kultúrne podujatia, ktoré približia rôzne environmentálne témy. Napríklad dnes máme tému cirkularita a návštevník si ju môže zažiť z rôznych strán. Máme svob, detský bazár, máme prednášky, diskusiu, čiže je to také rozmanité a ideme na to cez zážitky. Chodby každého poschodia galérie boli obsadené inou environmentálnou témou. Na prvom poschodí nájdete DJ-a, čo musí byť na festivale, to je neodmysliteľná súčasť. Potom tam máme trička, ktoré sú eticky a ekologicky vyrobené. Potom tam máme občerstvenie vegánske, čo je tiež akože pekná environmentálna téma a pekne to tak doplňa. Druhé poschodie, alebo festivalovým jazykom druhý stage, bol určený výmene použitého oblečenia, ktoré si môžu ľudia zadarmo zobrať a zadarmo aj doniesť, a vlastne tak prebieha výmena, že sa nepodporuje fast fashion, masívna výroba oblečenia, ale vlastne sa produkuje to, čo už vyrobené je a môže to obnosiť viacej ľudí, lebo je to stále kvalitné, stále sú použité tie látky a nevyrába sa nové. Je dobre pomáhať ľuďom, napríklad, ktorí majú toho menej alebo chcú niečo vymeniť, a tým vlastne si môžu zobrať, čo sa im páči, a v tom je to vlastne pekné. Ďalšie poschodie bolo venované prednáškam s environmentálnymi témami. Už sme mali prednášku o cirkularite všeobecne, teraz sme mali o dažďovkovom kompostovaní a ešte bude diskusia o reuse centrách, ktoré sú veľmi dôležité pre kolovanie vecí. Na festivale mali svoje čestné miesto aj tí najmenší. Štvrtý stage bol plný hračiek a knižiek. No, moje kamarátky aj ja som doniesla, veľa ľudí doniesla. To sú aj také, že ktoré my už nepotrebujeme, niektorým sa zídu a pomôžeme tým aj našej planete. No tým, že nebudeme kupovať nové hračky, ale budeme ich ako keby roznášať od nás, akože. Nemusia si vyrábať ďalšie a môžeme ich posúvať ďalej. Posledné, piate poschodie patrilo umeniu. Kto mal záujem, mohol svoje pocity preniesť formou výtvarného stvárnenia na stenu. Pomáhala im umelkyňa z Ukrajiny. Čo najviac rezonuje na týchto nápisoch, ktoré dnes vlastne tu vytvorili ľudia, ktorí prišli? Najviac recyklácia, informovanosť ľudí o recyklácii a životnom prostredí a takisto nejaká súdružnosť, láska a empatia medzi ľuďmi ako celkovo. Myslím si, že je veľmi dôležité sa starať o našu zem, o prostredie a o to, aby sa ľudia vzdelávali v tejto téme. Dejú sa tu veci, je tu pekný priestor, je tu kultúra, čiže super. A už o moc viac je táto téma rezonuje spoločnosti, to znečisťovanie, ten spôsob života, tá udržateľnosť, čiže tí mladí ľudia to asi citlivejšie vnímajú, si myslím, a sú takí naklonejší tejto téme. Je to ambiciózny projekt a je to strašne super a je to veľmi príjemné, je to veľmi príjemná atmosféra, na každom poschodí sa môže človek si nájsť niečo svoje a tak dáva možnosť vlastne rôznym veciam, ako využiť čas. V priestore Minifestu Planéty A sme našli aj tabuľu, na ktorú mohli návštevníci pripísať svoj tip na reuse centrum, second hand, opravovňu, požičovňu či komunitnú kompostáreň v Prievidzi. Tento zoznam miest, ktoré šetria odpad, odovzdá iniciatíva Planéta A Inštitútu cirkulárnej ekonomiky. Výstupom z festivalu bude virtuálna cirkulárna mapa Prievidze, užitočná všetkým prievidžankám a prievidžanom. Organizátori majú v pláne postupne otvárať viacero environmentálnych tém na ďalších minifestivaloch.